Zdravíčko, zdravím všetkých, tu Onko Ponko z Onko 1. V prvom rade chcem poďakovať všetkým, čo mi gratulovali k narodeninám, veľmi ste ma potešili, ďakujem. Takisto ďakujem Samovi a Evke Čarnokým za fajnovú slavičku. Ja už som naspäť na onkológii, zajtra ma čaká 3. cyklus chemoterapie, tak už sa na to neteším, ale snáď to rýchlo zbehne a nech som už zase doma. Lásky ešte mám, aj keď už pomenej, ale nechávam ich, nech mi vypadajú. To vyzerám dobre aj s plešinkou. Zaviedli mi už aj portík, takže som oficiálny cyborg. Cyborg 2.0, bo už nie som cyborg úplne od novo, mám kopu toho v tele. No, kopu. No a čo, nebol som posledné 2 týždne veľmi aktívny, ale mal som dosť bolesti plus zle od žalúdku v kuse, čiže som nemal na nič energiu ani chuť. Ale snáď teraz už mi je lepšie, takže budem sa snažiť byť aktívnejší, posielať obrázky a nejaké updaty, čo je u mňa nové. Tak zatiaľ vás zdravím a vidíme sa příště. Čau.